Takže čaute ľudia, dneska sme tam u nového videa, kde dneska si zahráme Business Tycoon. Tak dúfam, že to bude dobré. Toto si môžeme vypnúť a ideme stávať. Toto kúpim, toto. Koľko mám? 4000. Dobre, to môžeme tu kupovať. Tak je to maličký domček. Dobre. OK. Open. Tak. Otvoríme. Dáme. Taký malý domček. Tak, toto. To je všetko? Není. To je asi všetko už. A to není. Logo. To už je všetko? Asi hej. Všetko. Nemáme všetko, ešte nie. Kde ešte? Aha, tam. To už je všetko? Áno, všetko. Pozavierame tu všade dvere. Tak. A už tu chodia ľudia. No, dobre. To budeme mať zmrzlinu. OK. To je všetko? Ale tu nič není. To už je... A ešte tu. Tak. Dáme to tu. To je ľahké. Á, napojil sa na mňa Tarol. Dobre. Tarol sa na mňa napojil. Tarolček. Tarol. Necháme otvorené. Ešte tu dáme. O chvíľu už nebudem mať peniažky. To je všetko. Či? A ešte tu. Už nemám peniaze. Dobre. Ideme na ďalší dom. Za 4 minúty som dokončil 2 domy. No, to bol Tarol. Keď chcete jeho kanál, má 103 odoberateľov, volá sa Tarol. 101, 103 má. Idem si zobrať peniažky. 13 000. Umpa. No, už si tu umývate autíčko, pekne. Svetla. Toto.
to vypni. Tak, kúpime toto. Už to vypni. A nie tebe hovorím. Už to vypni. Dobre. Dobre, asi všetko. Či ešte? Dvere necháme otvorené. Tak. A ešte tam. Tu dáme. A takto. Dobre, tu. Takto. To je dobré. Ešte ideme kúpiť toto. O chvíľu nemám peniažky. Nie tak. A už nemám peniaze. Už musím ísť. Ľudia, keď chcete part 2, dajte like a čú.